expedičná výprava Martinské hole 2024. Máme po výhľade. Ďakujeme. To asi nepůjde. Tak keby sme boli si vo vesmíre, pozri. Pozri, že to najebám jak rúš. A idú sa vypoď na pič. Dobre to tu bude. To hovorí cykloturistika. To je na motorku. To je na snežný skúter. Poď na matinky, bude sranda. Zajazdíme, bude tam len taký poprášok. Ideme priamo na Višňové. Možno v lese bude menej, ale to nemá zmysel, ako si ja. Thank you.
Počkal nás, prekvapil sneh. Som najebaný ako kok. Sa úplne zlojím. To sa ani nedá ísť, ale... Tak toto je na kokotina. No to zišlo dobre celkom. Aha, pičuva. Koko, motor som pochytal o kamene. Technika. Jako keby máš pomocné koliečka. No, ale ubúda toho snehu. Yeah. To celkom, hej? Mi brzdilo bedek. Fakt, zadek úplne piči. Kako zále mám zadnú brzdu. Dobre. Ja ho mám zadnú štenu. Páčka na riditkách a ideš.
Počkej, ale však to není cesta. Co to je cesta? Akorát, že to nikdo nešel. Tu už to je lepší, no. Ale kokot, si vás nečakám, že tu bude kámo, to je v piči. Chalani, ale si to preveriť, dobre. Samé prekvapenia pod tým snehom. Pekný trail. To skložíme. Ideme po ceste. Počkaj, zanechám žltú stopu. Počkajte ma.